Narodil som sa v chudobníckej rodine. Od mála ma hudba upokojovala. Už ako malý chlapec som sa zaujímal o všetko, čo znelo v mojich ušiach. Keď som nastúpil na základnú školu, začal som navštevovať aj základnú umeleckú školu v Kežmarku. Otec ako hlava rodiny mi vybral zaujímavý nástroj husle. Pomaly som vnímal tóny v mojich ušiach. Čo mi dáva hudba? Kľud a relax a tiež radosť, že môžem svojou hudbou potešiť ľudí, ktorí ma počúvajú s nadšením. Husle sú veľmi zaujímavý nástroj. Treba ich iba vnímať a podriadiť sa citom. Dať do nich všetko, čo človek cíti. Svoju radosť, úzkosť, bolesť. Zaujímam sa o všetky nástroje a venujem sa tak trochu všetkým. To, čo som sa naučil, chcel by som používať. Moju vášeň dať aj deťom, ktorí majú talent a zaujímajú sa o hudbu. Učím deti, ale aj dospelých na hudobných nástrojoch. Som trpezlivý a verím, že precítia hudbu tak ako ja. Deti sú veľmi učenlivé a schopné, temperament im nechýba. Rómska hra je horúca, dá všetko zo seba.